Naozaj nikto nevie poliať. To je také ťažké. Budeš OK. Si som sa zbláznil, čo? Starať sa o rastlinu je zdravé, a rozprávať sa s ňou asi nie. Si si istá, že si Tomášova rastlina? Ešte si ma ani raz neurazila. Za to on ťa uražal stále. Nenávidel, že sa o teba musí starať. Ale nikdy to nezabudol poliať. Aj mne chýba. Niekto sa tu už o teba postará. Pri najhoršom ťa dajú na infúzku. OK. Oficiálne sa prestávam baviť s rastlinami. Sorry.